Práve sa začala prídu do Tour de France 12. diel seriálu na 2140 metrov autoštart o 50 tisíc korun trojročné a starší koni s piatimi aktérmi a dopredu ide stredobráhy domáca cesta ide Montaigne z Trevinu tak bude Trevinová kolegyňa Daniel Premier a takisto aj Entertainment, takže traja zverenci domáceho kouča Jižího Svobodu v praktu na štratej priečke, potom si zbieha k bariére favorizovaný Shiran Odžal, ktorý nemáva veľmi silnú koncovku a ponov zatvára najväčší outsider Elixir de Cherny. Takáto je situácia pri vybiehaní z oblúka krátko po štarte na protilahlú stenu. Tá trať je teraz poznačená tým prudkým dažďom, ktorý predchádzal štartu. Tempo nie je vysoké, skôr sa taktizuje v čele teda dvojica stajňových kolegí, konkrétne Cestarina a je tam aj Entertainment zo stajne Ecury JS. V súke Cestariny je tréner Jiří Svoboda, v súke Entertainment je Rakúšan Dieter Marz. Na tretej pozícii potom pri bariére favorizovaný Shiran Odžal zo stajne FVE Rive je Levin s Michalom Kalčíkom. Zvonka sa tam vyváža ešte Daniel Premier, tretia zástupkyňa Ecury JS, v súke má Ondřeja Kozla a v kompaktnom balíku na poslednej piatej pozícii striehne teoreticky s plnými šancami aj Elixir de Cherny zo stajne Skraje v súke s Jaroslavom Dobrovoľným. Takáto je situácia pri skúšovnom prebiehaní cieľovou rovinou. Môžete pochudiť kone potleskom do záverečného okruhu. Pre nami je posledný kilometer a stále v čele trojca chodí Cestarina Entertainment a zvonka si tam lepší pozíciu Elixir de Cherny. Shiran Odžal zostáva na bariére na štvrtej priečke a naopak trošku prekvapivo začína strácať tretia favoritka dostihov Daniel Premier. Takáto je situácia v oblúku za cieľom. Zhruba 750 metrov pred cieľom. Je to stále prakticky od štartu Cestarina. Vedľa nej podložky potom stráca tréningová partnerka Entertainment, ktorá je však o rok mladšia, respektíve o dva, a teraz tam zacvala outsider Elixir de Cherny a bude to súboj trojce koní. Cestarina, teoreticky ešte aj Entertainment, najmä Shiran Odžal by mohol udrieť, uvidíme, do aké miery sa bude dariť zvyšným dvom aktérom, zrejme pôjdu už iba na dokončenie Elixir de Cherny a Daniel Premier. Záverečný oblúk, stále je to trojica koní a prekvapivo k Cestarine odoláva aj Entertainment, ktorá je o dva roky mladšia a prípadná výhra by bola veľkým prekvapením. Shiran Odžal ide z tretej pozície, zatiaľ nepredvádzal vždy silnú koncovku. Uvidíme, čo vymyslí Michal Kalčík v záverečných 150 metroch. Stále to Cestarina a ešte Shiran Odžal, ešte Entertainment, nádherná koncovka troch koní, Cestarina alebo Shiran Odžal, ktorý víťazí o dĺžku pred Cestarinou, ďalej potom Entertainment a štvrtá Daniel Premier a poradím za dva po chybe na protiláhlej stene Elixir de Cherny.